Dobrý deň, milí priatelia, vítam vás opäť pri ďalšej časti zo série videoodpovedí na vaše otázky. Dnešnými témami, ktorým sa budem venovať, je vlastný projekt so stavebným povolením, ale pomoc s financovaním od nás, pozemok so starým rodinným domom, úprava vami vybraného rodinného domu a tiež, aké prvé kroky by ste mali urobiť pri záujme o výstavbu rodinného domu. Prejdem k prvej otázke. Dobrý deň, vedeli by ste mi postaviť dom aj na základe individuálneho projektu Pozemok mám a budem mať aj všetky úpravy terénu, prípojky plus základovú dosku. Moja predstava je postaviť dom na kľúč s financovaním cca 50% v hotovosti, 50% financovanie úverom. Ďakujem za odpoveď. Dobrý deň, samozrejme, vieme vám realizovať rodinný dom aj na základe vášho projektu. Keďže spomínate terénne úpravy, realizáciu prípojok, tak samozrejme predpokladám aj to, že máte k dispozícii právoplatné stavebné povolenie. Tým pádom môžeme priamo pre vás riešiť aj návrh financovania, čo vám vieme samozrejme zabezpečiť. Je to služba spojená s výstavbou rodinného domu. A ešte poznámka. Základovú dosku nemusíte realizovať, máte to u nás ako súčasť štandardnej výstavby rodinného domu. Prejdem k druhej otázke. Zdravím, máme pozemok, ale je na ňom starý rodinný dom. Je na spadnutie, čiže inú možnosť ani nemáme ako ho zbúrať. Preto sa chcem spýtať, máme to už riešiť teraz, alebo to nechať až po stavbe? Čo by ste nám poradili? Dobrý deň, je to situácia, s ktorou sa stretávame. Konkrétne ideálne riešenie neexistuje. Vždy je to potrebné posúdiť podľa konkrétneho pozemku a existujúceho starého domu. Vo väčšine prípadov sa však stretávam s tým, že rieši sa zbúranie, čiže vybavenie buracieho povolenia pre existujúci dom, nakoľko spravidla je to ideálne miesto na osadenie aj nového rodinného domu. V prípade, ak by ste chceli, alebo samozrejme aj územný plán to dovoloval, je možnosť realizovať výstavbu aj za existujúcou stavbou. Získali by ste samozrejme väčšie súkromie, menšiu prašnosť, hlučnosť. Na druhej strane je tam dlhšia prístupová cesta, ako aj vedenie inžinierských sietí. Čiže to konkrétne rozhodnutie je samozrejme na vás, ale vieme vám poradiť, vysvetliť výhody, nevýhody jednotlivých riešení. Prejdem k tretej otázke. Dobrý deň, páči sa nám rodinný dom z rady Katka, ale chceli by sme väčšie izby. Bolo by to možné? Dobrý deň. Všetci klienti u nás získavajú ako súčasť výstavby rodinného domu individuálny projekt zadarmo. To znamená, vámi vybraný rodinný dom vieme upraviť presne podľa vašich požiadaviek, alebo vám vieme aj odporúčať iný projekt, ktorý by spĺňal vaše predstavy. Častokrát to môžete vidieť na našej stránke alebo v katalógu, že pri obľúbených rodinných domoch, konkrétne Katka 12, máte variantu A, B, C, dokonca aj variantu XL, čiže stačí si len vybrať. Prídem k ďalšej otázke. Dobrý deň, vlastním pozemok, mám katalóg. Prečítal som si aj informácie o programoch, ale chcem vedieť, či mi viete pomôcť. Dlho sa s manželkou rozprávame o vlastnom dome, kde budeme mať súkromie, kde si užijeme rannú kávu na terase. Veď chápete. Preto moja otázka. Ako mám postupovať? Čo mám robiť? Aké kroky by som mal urobiť? Daniela, Lucia. Dobrý deň. To, že máte pozemok, je skvelá správa. Za druhé, že ste si objednali katalóg, predpokladám, že máte aj zvolený, prípadne máte vybraných nejakých favoritov, čo sa týka rodinných domov. Preto ako najvhodnejším prvým krokom pre posunutie sa smerom k stavbe rodinného domu odporúčam dohodnúť si osobné nezáväzné stretnutie na niektorej z našich pobočiek. Vieme na tom stretnutí s vami prebrať konkrétne vaše predstavy, vieme vám pripraviť aj návrh riešenia financovania vášho rodinného domu, čo je samozrejme dôležitá vec a určite vás to bude zaujímať. Čiže jednoznačne ako prvý krok odporúčam dohodnúť si osobné nezáväzné stretnutie. Ďakujem vám za pozornosť pri dnešnom videu. Budem sa tešiť na vás opäť o mesiac pri ďalšom videu zo série videoodpovedí a zatiaľ mi posielajte otázky, ktoré vás zaujímajú.